Ahoj, ahojte všetci. S Krížom by sme vás radi pozvali na party, ktorá bude 4. Ale počkaj. Ja viem, že si šťastný, že po pol roku konečne organizuješ party, ale nezdá sa ti to trápne, že je to opäť také isté, ako to bolo predtým? Čo myslíš? No, že videopozvánka je zase z našej izby. Aha. Čaute všetci, nový rok začal, prvý semester začína, to znamená, že ja s Čekým opäť chystáme veľkú party, ktorá bude 4. októbra. Dobre, stačí. Nemáš pocit, že zo strechy sme už raz nahrávali? No, kašľať na to. Party sa bude konať 4. októbra, bude to na Plčke a stretneme sa na Štúráku. Vstupné na party ostávajú 3 ečka, ale za ne dostanete opäť veľa vecí. Za ne dostanete to, čo bolo aj na prvej party na Plčke, to znamená odvoz Pícka dolina, Dunaj, partybusom s triezvym šoférom, proste paráda. Na Plčke vás čaká veľa, ale veľa chlastu. Veľa chlastu. Stretneme sa už tradične najprv u nás na izbe, ale budeme tam iba krátko a potom po vestibule Štúráku, tam už budeme všetci. Tešíme sa na vás.